Sobota 14. decembra patrila opäť predovšetkým milovníkom a vyznávačom bežeckých podujatí. Už po 23. krát sa uskutočnil tradičný medzinárodný cestný beh Skalica Holíč Hodonín. Tohtoročné podujatie sa tešilo jednej z najvyšších účastí v histórii týchto pretekov. Zúčastnilo sa ho 343 bežcov z Českej republiky, Slovenska, Maďarska, Poľska a Ukrajiny. Záverečný finiš v cieli pred Hodonínskou radnicou si spolu s predstaviteľmi partnerského Hodonína nenechal ujsť zástupca primátora Holíča Rastislav Caletka. Trať dlhú 12,5 kilometra ako prvý zdolal Keňan Mwangi Joel Maina v drese maďarského Benedek týmu. Dosiahnutý čas 37 minút a 44 sekúnd bol najrýchlejším za ostatných 10 rokov. Víťaz predošlých dvoch ročníkov Milan Kocourek z Kroměříža dobehol so stratou 12 sekúnd a musel sa tak uspokojiť s druhým miestom. Ako tretí skončil Jakub Holuša z Dukly Praha. Víťazkou medzi ženami sa stala Maďarka Tünde Szabo časom 45-14. Druhú priečku s vyše minútovou stratou obsadila Ukrajinka v drese Demolexu Bardejov Daria Stoliarčuk. Tretia dobehla hodonínska juniorka Tereza Korvasová. Na tradičnom predvianočnom behu reprezentovalo Holíč, respektíve AK Junior, 9 bežcov. Najúspešnejším z mužov sa stal Jaroslav Topor. 60-ročný borec si oproti minulému roku výrazne polepšil a v celkovom poradí obsadil 79. priečku časom 50 minút a 55 sekúnd. Jediná holícka ženská pretekárka Miroslava Mrázová obsadila v kategórii nad 45 rokov pekné 6. miesto. Tady Kaja.